Takže ahojte ľudia, moje meno je Adrián a dneska spravíme môj druhý vlog natáčací v čase, čo je, a to je teraz dnes. No, čo sa mi prihodilo cez týždeň. Teraz to moja kamarátka tiež vloguje. Takže dneska budeme robiť jedno video na kanál. Bude sa to volať, že ešte neviem, tam dám nejaké hudby, takéto. Bude na kolobežke, budem triky, akože triky. Samozrejme na kolobežka dám túto hudbu. Chcete podporiť